Mesto Košice minulý mesiac predstavilo unikátnu aplikáciu Zimná údržba, cez ktorú si Košičania môžu adoptovať svoj chodník, v zime ho čistiť a finančne si privyrobiť. Ako informoval primátor mesta, k dnešnému dňu si obyvatelia adoptovali polovicu, a teda 272 ponúkaných úsekov. Najviac chodníkov sme mali nastavených v mestskej časti Sever, mestská časť Juh, kde sa jedná hlavne o rodinnú zástavbu. Práve v týchto mestských častiach zostalo úsekov na adopciu najviac, a to napríklad na Podhradovej, Kalvárii, pri Technickej univerzite či v okolí ulice Jantárová. Ak bude všetko fungovať na strane toho, kto si adoptoval chodník tak, ako má, to znamená dodrží všetky zmluvné podmienky, tak platba, ktorá je paušálna, je na úrovni 200 eur. A zároveň za každý odpracovaný deň ten, kto si chodník adoptoval, dostáva ďalších 5 eur. Mesto zdôrazňuje, že zodpovednosť pri úrazoch na adoptovaných chodníkoch zostáva na jeho pleciach. Zo zákona je povinné starať sa o 420 km úsekov chodníkov. Plán zimnej údržby od minulej sezóny prepracovali. Modré tabuľky, ktoré minulý rok pobúrili Košičanov, z ulíc úplne zmiznú. Robili sme niekoľko mesiacov na celej zimnej údržbe, nielen na chodníkovej časti, ale na celom operačnom pláne zimnej údržby. Do tejto chvíle mesto registruje 761 stiahnutí aplikácie. V mestských častiach Ťahanovca a Dargovských Hrdinov sú už všetky ponúkané chodníky adoptované. Barbora Slivková, Telke.